Čaute, motorajdáci, vítam vás pri najnovšom videu, v ktorom sa pozrieme na jednu pomerne dosť zaujímavú novinku, o ktorej sa dlho nič nevedelo a prvýkrát sme o nej informovali len na jeseň minulého roku. Je to jedna adventure motorka, ktorú dalo by sa povedať, že sme od takéhoto výrobcu ani nečakali. Ja ju mám tuto hneď vedľa seba a hovorím o Jave RVM 500 alebo RVM 500 by Java. Nie je žiadnym tajomstvom, treba povedať, že táto motorka vznikla spoluprácou Javy s argentínskou firmou RVM. Java v minulosti importovala a dovážala vlastne do Argentíny množstvo motoriek a tak vlastne vznikla úzka spolupráca medzi týmito dvomi spoločnosťami. No a teraz sa to tak nejako otočilo. Firma RVM si dala vyrobiť takúto adventure motorku s 500 kubikovým dvojvalcom, tak povediať na zákazku, objednala si túto výrobu v Číne u firmy Longcin, ktorá dodala motor a aj niektoré ďalšie komponenty. No a zo spolupráce argentínskej RVM a českej spoločnosti Java vlastne vznikol, dá sa povedať, model, ktorý sa importuje do Európy, Java RVM 500, a my ho máme teraz tu na Slovensku. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. Keď sa objavili prvé informácie vlastne o tejto motorke, tak boli nejaké šumy a ruchy, že tento motor pochádza z Hondy CB500X. Samozrejme je to nezmysel, Honda toto dementovala. Je treba povedať, že ide o výrobok čínskej firmy Longcin. Longcin je v Číne jeden z najväčších producentov motorov a produkuje motory pre veľa renomovaných výrobcov. Takže na druhej strane treba povedať, že vizuálne, keď sa na ten motor pozriete a aj niektorými parametrami, tak tá, povedzme to, že inšpirácia tým motorom Hondy môže byť, alebo aj preto začali vlastne ľudia o tom špekulovať. Je to teda vlastná pohonná jednotka, 500 kubikov, radový dvojválec a tie parametre sú mierne pod tým limitom 35 kW, ktorý sa vyžaduje pre vodičáky A2, takže hovoríme o 32,5 kW výkonu a o 40 Nm, takže celkom fajn parametre. Celkovo motorka má objemnú 20 litrovú nádrž a plne natankovaná, tak ako ju tu vidíme, sa s hmotnosťou dostala na 206 kg, teda mierne nad 206 kg, čo je v celku zaujímavý údaj. Keď sa pozrieme na výbavu a komponenty, tak vpredu je to upside down vidlica, veľmi pekná, dokonca s možnosťou nastavenia predpätia a útlmu. Má zdvih okolo 295 mm, takže taká rozumná hranica. Vzadu je to centrálny tlmič, samozrejme s prepákovaním a s nastaviteľným predpätím takisto. Nenašiel som priamo tú informáciu niekde značku na tej vidlici, ale pokiaľ viem, tá predná vidlica by mala byť od firmy Kayaba. Keď sa pozrieme ďalej na brzdy, tak je tu parádna vecička, pretože vpredu máme dvojicu kotúčov, nie jeden kotúč, ako zvykne byť. Povedzme, že v tejto kubatúre bežné, takže dva rozmerné kotúče a dokonca brzdy Nissin, takže ďalší značkový komponent. Kolesa sú takisto veľmi pekné, tradičná kombinácia 19-17 a sú takéto pekné kolesa s vonkajším výplendom, takže sú tam obuté bezdušové pneumatiky Metzeler Tourance. V štandardnej výbave, samozrejme, čo sa týka brzdy, systém ABS, nechybajú tu padacie rámy, nechýba tu hlavný stojan, ktorý je súčasťou štandardnej výbavy a tieto veci sú vlastne započítané už tej spomínanej hmotnosti. Čo sa týka osvetlenia, plnohodnotné LED osvetlenie tak vpredu, ako aj vzadu. Vzadu taký zaujímavý LED svetlomet. Prístrojovka je kombináciou analogového otáčkomera a LCD prístrojovky, nie farebnej, normálnej, ale ináč veľmi pekná a prehľadná. Sú tu dve palivové mapy, ktoré sa ale prepínajú tlačítkom na prístrojovke priamo. Nie tlačítkom niekde na riaditkách. Je tu fajn, že je tu zásuvka 12V, klasická tá autozásuvka a je tu ešte aj USB konektor. Trakčná kontrola na tejto motorke nie je, čo je, si myslím, že len dobré. A ABS-ko nemá možnosť vypnúť, nemá možnosť vypnutia. Sedlo je pomerne nízko, 820 mm, takže pre mňa až príliš nízko. Rád by som bol, keby bolo nastaviteľné, výškovo nastaviteľné nie je, ale pre mnohých jazdcov to môže byť fajn. Motor si môžeme rovno kľudne s prehľadom aj naštartovať. Úplne typický zvuk. Úplne typický pekný zvuk dvojvalca. Koncovka nerezová a má
dva otvory nad sebou. Takisto by som tam videl nejakú tú inšpiráciu inými modelmi iných značiek. Celkovo na tú motorku, keď sa pozriete po tej dizajnovej stránke, nebudem úplne že konkrétny, ale viete si domyslieť, že po dizajnovej stránke sa inšpirovali tí dizajneri viacerými úspešnými modelmi zo segmentu Adventure. Na RVM-ko sa môžeme pozrieť aj z druhej strany, k spomínanému LED svieteniu, ktoré má aj denné svietenie. Tu máme aj smerovky, samozrejme aj tie sú LEDkové. Sú tu pekné ďalšie detaily, ako tento kryt spodku motora, napríklad aj bočný stojan, ktorý je odlievaný z hliníka. Stupačky sú zubaté, avšak majú na sebe gumu. Na demontáž tej gumy, ale potrebujete, zo spodu sú dva šrobiky. Zadná kývka je tiež taký odliatok z hliníka, nie je to nejaký úplne že škaredý jakel. Vzadu sú dva blatníky, aj takýto bočný blatník, ktorý sa takisto vyskytuje na niektorých cestovných endurách. No a v sérii nájdeme aj takýto pekný hliníkový alebo plastový, neviem to presne povedať. Pravdepodobne hliníkový, vyzerá veľmi pekne a robustne, nosič vlastne batožiny. K RVM-ku, čo sa týka doplnkov, sa dá dokúpiť sada troch hliníkových kufrov, ktoré z nej vlastne spravia potom vážneho turistu. Rovnako v sérii nájdeme kryty rukovetí, ktoré sú také viac menej ako ochrana pred vetrom. Čo sa týka predného plexi, to je našrubované pevne, má tu síce viacero montážnych otvorov, konkrétne dva, takže dá sa výškovo nastaviť, ale jedine s použitím náratia a s vyšrubovaním týchto štyroch šrob. Svoje miesto na RVM-ku nájde aj spolujazdec, krátko som sa na tom aj viezol, bolo to celkom v pohode, uhol nôh na stupačky bol príjemný. No a ako sa s RVM-kom jazdí? Je to motorka, ktorá úplne zapadla do svojej konkurencie, do svojho segmentu. Napriek tým 206 kg sa bez problémov dvihne zo stojanu, je ľahko ovládateľná, môžete si všimnúť aj to sedlo, tým pádom úplne bez problémov dočiahne, ja mám tých 180 cm a bez problémov dosiahne ten jazdec na zem, aj jazdci nižšieho vzrastu alebo baby sa môžu po RVM-ku poobzerať. S tým, že som vyšší, mám trochu taký ostrejší uhol toho sedenia, ja osobne by som privítal možno to sedadlo vyššie, nie je tu výškovo nastaviteľné, ale myslím si, že to je vždy riešiteľné, vždy je ľahšie na motorke nejako sedadlo pridvihnúť, ako ho znížiť, keď jednoducho nie je kam. Zvyšok, čo sa týka ergonomie, dosť sedím v motorke, je to vidno aj z tej rozmernej nádrže, treba povedať, že 20 litrová nádrž je veľmi veľkorysá na túto kubatúru, keď si predstavíme tú spotrebu, ktorá sa pohybuje okolo 5 litrov, 5,5 litra, záleží na tom, ako jazdíte, tak tá nádrž je hodne veľká. Jazdec je usadený ako keby nižšie v tej motorke a viac tak pohodlne. Vzhľadom na turistické zameranie stroja, kde to zameranie cesta terén je určite tak 80/20, tak si myslím, že to je fajn. Veľmi pekné riaditka, veľmi pekné tieto držiaky riadidiel, všetko to vyzerá veľmi dobre. Sú to konické riaditka, majú tu tie symboly na nastavenie, pôsobí to na mňa veľmi dobrým dojmom, rovnako ako ovládače, ktoré sú ale samozrejme taký základ. Tie dve palivové mapy, ktoré tam sú, som veľmi pravdopovediac ani neprepínal. Palubný počítač obsahuje všetko dôležité, čo som potreboval. Dojazd na rezervu, celkové kilometre, nejaký ten trip počítač a aj údaj o tej spotrebe. Predná vidlá sa mi zdá pomerne meká, taká príjemná, tak skôr komfortne nastavená. Naopak zo zadku som ako keby niekedy cítil nejak výraznejšie tie rázy pri prejazde niektorých nerovností. Každopádne, čo sa týka samotnej jazdy a čo sa týka jazdy v zákrutách, motorka veľmi pevná, veľmi stabilná a veľmi dobre, veľmi ľahko ovládateľná. V tomto smere nemôžeme nič vyčítať. Vynikajúce sú brzdy, páčka má dokonca možnosť nastavenia vzdialenosti. Takisto super vecička a tie dva kotúče odvádzajú svoju prácu vynikajúco. Dovolím si povedať, že je to oveľa lepšie samozrejme ako u niektorých konkurentov. Vzadu samozrejme ten kotúč absolútne bezproblémový. Pri brzdách by som vytýkal len to, že chýba možnosť vypnutia do terénu. Čo sa týka nejakej jazdy v teréne, môžete si všimnúť, že samozrejme som RVM-ko hneď zablatil. Musím to ísť vyskúšať, aj keď práve v noci boli na Slovensku veľké búrky, ktoré narobili aj nejaké tie škody a ťažkosti, a samozrejme, že v takýchto podmienkach som sa vybral do nejakých trošku blatistých úsekov.
takže s tými pneumatikami to nebola žiadna veľká zábava. Každopádne, ako náhle ten terén bol trošku kamenistý, alebo tam bolo trochu trávy, tak som s RVM-kom vyšiel všade tam, kde by som si trúfol za akoukoľvek inou podobnou adventure motorkou. Samotný postoj v stupačkách, celková ergonomia je fajn. Nebudem tvrdiť, že to je offroad, ale keď to porovnám s tou bežnou konkurenciou takých tých motoriek, ktoré majú okolo tých 35 kW, tak je to veľmi, veľmi porovnateľné a dobre je ten celok navrhnutý aj pre tú jazdu v stupačkách. Dá sa povedať, že v teréne je to určite schopné prejsť nejaké tie základné veci, nejaké tie jednoduchšie cestičky, napríklad ako je táto šotolinka, na takých si to vyslovene vrnka a táto motorka ich žerie vyslovene, že na počkanie. A ako by som RVM-ko celkovo zhodnotil? Podarilo sa postaviť motorku, ktorá úplne dokonale sadá do svojho segmentu. Je dobre postavená so slušným výkonom, ktorý je mierne nižší ako konkurencia, ale je perfektne stavaný takisto pre každého začínajúceho jazdca, alebo takisto pre jazdca, ktorý môže jazdiť s vodičákom typu A2. Je to malý adventure bike, ktorý je skôr teda orientovaný viacej na tú cestu, aj tým pohodlným posedom, ktorý som spomínal. Rovnako dobre je, povedzme, že pripravený aj pre jazdu vo dvojici. Čo sa týka tých jeho schopností, viem si predstaviť, že by som s RVM-kom cestoval k moru, viem si predstaviť, že by som aj absolvoval nejaké tie jednoduchšie offroadové prepojovačky. Jeho veľkou devízou a výhodou je pomerne lepšia výbava oproti svojim konkurentom. Tým mám na mysli, že rovno v sérii dostanete vecičky ako padacie rámy, hlavný stojan, samozrejme nastaviteľný podvozok a aj tieto vypletané kolesa a v neposlednom rade spomeniem aj dvojicu kotúčových brzd vpredu, čo úplne nie je štandardom. Takže tá výbava je, dovolím si povedať, v skutku bohatá na tento segment. LEDkové svetlá a tieto veci vlastne dnes už majú v podstate všetci. Kto by čakal, že tá cena RVM-ka bude nejako extrémne nízka, tak musím povedať, že úplne to nie je tak. Java a RVM si povedzme, že verí so svojím výrobkom, takže tá cena je nastavená úplne porovnateľne s konkurenciou a RVM-ko vlastne oproti tej konkurencii ponúka práve tú spomínanú lepšiu výbavu. Každopádne, ak hľadáš motorku takéhoto typu, tak by si sa mal popozerať podľa mňa aj po RVM-ku a ísť si ho povedzme, že vyskúšať. Každopádne chcem poďakovať importérovi značky Java za to, že nám motorku požičali a ako vždycky vám všetkým, že sledujete kanál Motorrad.sk a že sledujete web Motorrad.sk. Majte sa pekne, pozdravujem vás Avia. Čauko!